Vianočné sviatky a koniec roka sa blížia a epidemiologická situácia na Slovensku je alarmujúca. Napriek obmedzeniam, ktoré nám dlhodobo zasahujú do nášho života, neustále narastá počet chorých a obetí a takisto aj počet odložených operácií. Zdravotníci sú už naozaj vyčerpaní. Koronavírus ničí našu ekonomiku, oberá rodiny o príjem a naše deti o vzdelanie. Náš boj s vírusom bude úspešný len vtedy, ak spoločne zamedzíme šíreniu vírusu medzi nami. Koronavírus môžeme poraziť len pred bránami nemocníc, nie v nich. K spomaleniu šírenia vírusu počas sviatkov pomôžeme, ak všetci dodržíme kroky, ktoré odborníci a vedci odporúčajú. Vytvorte si bublinu z ľudí, s ktorými plánujete prežiť vianočné sviatky a Silvestra. Pred stretnutím so svojimi blízkymi vo svojej bubline buďme aspoň 7 dní v izolácii. Po prípade sa radšej nechajme pretestovať. Vždy, keď budete v kontakte s inými ľuďmi mimo vašej bubliny, noste rúško a dodržiavajte dostatočný odstup. Vyhýbajte sa ľuďom mimo svojej bubliny. Ak sa s nimi chcete stretnúť, tak potom vonku. Táňa mi volá. Ahoj, Táňa. Ahoj. Stretnutia s rodinou alebo priateľmi vybavme cez telefón, alebo ich odložme na budúci rok. Vyhýbajme sa miestam, kde je veľa ľudí. Obmedzme napríklad aj čas strávený v obchodoch. Milan! Čau, Milan! Vyhýbajme sa aj stretnutiam s našimi kolegami. Danko, ahoj, prepáč, musím ísť. Umývajme si ruky, používajme dezinfekciu a pravidelne vetrajme. Pri stretnutiach mimo svoju bublinu si nebudeme, Milan, podávať ruky, ani sa nebudeme Janka, obýmať. Ja si chcel len zopakovať texty, prosím ťa, už o chvíľku začínam. Ha, tak to by sme mohli. Tak prosím ťa. Idem. Buďme aktívni. Vždy, keď máme možnosť výjsť von, do prírody, na slniečko, na čerstvý vzduch, určite choďte. A ak ste v kruhu svojich blízkych, s ľuďmi, ktorí patria do vašej bubliny, môžete si dať na chvíľu aj dole rúško a užiť si trošku tej voľnosti, uvoľniť sa a zabudnúť na chvíľu na koronu. Pri horúčke, kašľaní, sťaženom dýchaní, taktiež pri strate chuti a čuchu sa izolujeme. Následne kontaktujeme lekára a dáme sa testovať. Pri blízkom kontakte s infikovanou osobou sa taktiež izolujeme a testujeme. Ak sa u nás infekcia koronavírusom potvrdí, informujme o tom všetky naše blízke kontakty. Nie je hanba sa koronavírusom nakaziť. Hanba je tajiť to. Prosíme vás, nech to nie je vianočné desatoro, ktoré obmedzuje, ale ktoré pomáha nám všetkým. Ďakujeme.